Vertikálne miešadlo tvorí valcová nádoba s kuželovým dnom. Takýto tvar umožňuje dosiahnuť vysokú kvalitu miešania pre skoro všetky miešacie aplikácie. Toto technické riešenie umožňuje rýchle vytvorenie homogénnej zmesi s minimálnym zostatkom zmiešaného produktu v miešadle po vyprázdnení. Takéto riešenie má široké využitie najmä v potravinárskom, chemickom a farmaceutickom priemysle. Miešadlo môže byť vyrobené v rôznych materiálových prevedeniach, ako sú nerezová oceľ, tvrdená oceľ Hardox 400 alebo štandardná oceľ triedy 11. Na požiadanie vieme zariadenie dodať optimalizované aj do prostredia s nebezpečenstvom výbuchu. Už viac ako 30 rokov poskytujeme praxou overené, moderné a cenovo primerané zariadenia a služby pre výrobné fabriky a prevádzky. Pre viac informácií navštívte našu web stránku atindustry.com.